Ale tak začalo to asi pred tými 5 rokmi, niekedy pri tej druhej vlne covidovej, kedy som, a v podstate nie, že už pri prvej som pri tých zákazoch pohybu a som vybehol za Šenkvice a tam som sa v podstate motal v prírode a pri tých šialenostiach, čo sme tam museli vtedy počúvať a nejak to zažívať, tak sa mi zdalo, že to je tá najlepšia forma nejak to prežiť. Ku podivu vtedy ešte veľmi málo ľudí bolo zvyknutých chodiť do prírody, čo dneska je úplný opak, asi ich to naučil aj ten COVID. Takže som tam v podstate úplne o samote mohol nejak odpočívať. No a popri tom som začal fotiť určité, ale naozaj ready-made, ktoré ma stretli v tej krajine. A z toho vznikla vlastne prvá taká moja fotografická ako výstava Karanténa, ktorá sa ocitla aj na mesiaci fotografie. To nazvali plein air, akože to je taký klasický pejzážistický maliarský pojem, ktorý ale použijeme v kontexte performatívneho sochárského fotografického. Čiže že on vlastne vyšiel do plein airu, že prvýkrát sa mu otvorila akoby krajina, alebo presa sa pohyboval medzi rôznymi stanicami umenia, ale dostal sa do krajiny a v podstate svojím spôsobom objavoval pre seba. Som si povedal, že súzrime sa na veci, kde vidieť viacej jeho intervenciu, jeho vklad, jeho komentár krajiny a jeho spôsob, ako tú krajinu doplňa svojou vlastnou prítomnosťou, svojimi objektami, ako sa prejavuje vlastne tá jeho sochárska podstata, jeho akoby taká schopnosť nejaký spôsob inak to prečítať aj cez tú performanciu, tak to som tam dal. On ako tý klasický sochársky inventár, pomocné prostriedky prenáša do krajiny. Páčilo sa mi na tom asi to, že samotná tá scenéria tej krajiny ti robí v podstate ti pomáha s určitou až monumentálnosťou, že ja ako tvorca drobných objektov a nejakých inštalácií som mohol v podstate v tom momente ako skúsiť aj niečo iné. A na tom je v podstate, akože o tom je aj táto výstava.